Televízia Markýza uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znění Anna Šišková, Jozef Vajda, Emanuel Hasson v mexickom seriáli Právo na lásku. Ďalej hrajú v slovenskom znení Dušan Sabo, Sidy Tobias, Eva Matejková, Zuzana Fialová, Elena Podzámska, Michaela Čobejová, Juraj Kemka, Daniela Kufelová, Táňa Kulíšková, Ján Galovič, Zuzana Kocuríková, Marta Sládečková, Dušan Jamrich, František Kovár, Vladimír Černý, Helena Geregová, Miroslav Trnavský, Juraj Predmerský, Monika Radvániová, Martin Zatovič a ďalší. Kamera, režia, produkcia. Slovenské znenie pre televíziu Markýza pripravilo štúdio Artefakt. Spolupracovali Miroslav Lantaj, Zlatica Lauková, Vilma Fančovičová, Olga Hlaváčová, Tatiana Floreková, Elena Petrovická.